Takže všetkých vás tu veľmi pekne vítam. A ako ste si všimli, zaznamenali a vlastne prečo ste sem prišli, je to, že skúšame taký malý, nový formát prezentácie. TMR je spoločnosť, ktorá sídli na Liptove, sídli konkrétne v Demenovskej doline na popisnom čísle 72, takže vlastne je to lokálna liptovská firma z Liptovského Mikuláša, respektíve z okresu Liptovský Mikuláš, preto túto sériu, možno sériu prezentácií sme začali práve v Liptovskom Mikuláši, lebo sa to týka najviac vás, jednak zamestnancov, ktorých tu veľa vítam, takisto akoby obyvateľov Liptovského Mikuláša a okolia, ktorí ste konec koncov ani o tom neviete, ale možno úzko spätí práve s touto firmou. Teraz by sme si asi možno ukázali také zhrnutie, vlastne čo je TMR. Už toto bolo viackrát povedané. Bola to firma, ktorá vyrastla na Malom Liptove, keď to tak poviem, spojením nejakých dvoch malých spoločností niekedy začiatkom 2010 rokov a vyrastlo z toho veľké TMR. Prečo veľké TMR? Lebo na pomery toho, čo vlastne tá firma robí, je to pomerne veľké. Tá spoločnosť je v podstate unikátna tým, akým spôsobom podniká a kde podniká. Podnikáme v 4 krajinách, už to tu bolo povedané. Primárne a veľké gro toho podnikania máme hlavne teda na Slovensku, ale podnikáme v Českej republike, kde prevádzkujeme nejaké lyžiarske strediská, prevádzkujeme lyžiarske strediská v Poľsku, by the way je to najväčšie poľské lyžiarske stredisko, no a máme tu samozrejme lyžiarske strediská v Rakúsku. Jak vidíte na tých obrázkoch, tak je vidno, že Slovensko tvorí z toho celého koláča v podstate najväčšiu časť. Je to prirodzené tým, že tu sme vyrastli, tu sme vznikli, tu aj smerovali vlastne najväčšie investície. Tu máme aj ten biznis najkomplexnejší. Čo tým myslím komplexný? To, že vlastne my dneska neprevádzkujeme len lyžiarske stredisko. Naozaj táto firma nie sú lanovky v Jasnej. Tak jak veľakrát ju niekto takto môže vnímať. Tá spoločnosť podniká v komplexnej službe, to znamená, my našim klientom dávame lanovku, poskytujeme ubytovanie cez hotely, poskytujeme dodatkové služby, už to viackrát bolo povedané, veľkú časť tvoria vlastne akvaparky. To znamená, že naozaj sa snažíme ten biznis robiť komplexne. Tým, že ho takto robíme, tak sme aj dostatočne veľkí a dostatočne diverzifikovaní. To diversifikáciou myslím, že to máme porozdeľované. Dnes nie sme závislí len od toho, aby nám vyšla sezóna v Jasnej, v Lanovkách. Máme tu aj ďalšie strediská, jak tu už bolo povedané, Jasná je to najväčšie lyžiarske zimné stredisko. Máme strediska vo Vysokých Tatrách a máme tie akvaparky na Slovensku. Všetky tieto 3 akvaparky, strediská, nám tvoria približne tretinový podiel vo všetkých tých číslach. To znamená, že teoreticky, keď sa nevydarí letná sezóna v akvaparkoch, vedia to zachrániť ostatné strediská, tá spoločnosť je relatívne stabilná. Za posledných 5 rokov prešla nejakým vývojom. To vidíte v tej tabuľke s tými číslami tam dole. Ukazujeme si tu nejakú históriu 5 rokov, kde sme hovorili o roku 2019 ako o rekordnom roku. Rekordné tržby, rekordná návštevnosť, rekordná EBITDA. EBITDA je prevádzkový zisk pre tých, ktorí tento výraz nepoznajú. Tá firma prešla vývojom za tých 5 rokov a keď sa na to pozriete, tak sme z nejakých tržieb na úrovni 127, necelých 130 miliónov, skoro na 190. Zároveň ten prevádzkový zisk nám zrástol z nejakých 35 skoro na 60. To sú veľmi pekné čísla, robíme to samozrejme vďaka tomu, ako ten biznis robíme, vďaka tým investíciám, vďaka aj tej lokalite, kde sa nachádzame a vďaka aj spolupráci s našimi partnermi, čiže naozaj to nie je len ako zasluha jedného elementu. Čo je kľúčové, treba povedať, že tá firma si prešla pomerne krízovým obdobím od roku 2021 na 2022. Asi to nemusím hovoriť, čo sa stalo, všetci sme to tu cítili. A ak vidíte, tak rok 2023, čo sú vlastne tieto čísla, tie posledné, ktoré ukazuje ten enormný nárast. Veľmi sa tomu tešíme. A nielen preto, že tie čísla dobre vyzerajú, ale aj preto, že to potvrdzuje to, že naši klienti, aj vaši klienti na konci, alebo klienti tohto regiónu a iných sa vrátili späť. Z pohľadu tej návštevnosti, jak som povedal, rok 2019 bol rekordný, minimálne v Jasnej sme dosahovali obrovské návštevnosti, hlavne v tej lyžiarskej sezóne. Tento rok, alebo teda rok 2023, prekonáva ten rok 2019 vo veľa aspektoch. A dokonca sa nám podarilo jemne prekonať aj tú návštevnosť toho roku 2019. Rok 2024
To je vlastne nedávno skončená zimná sezóna. Nemôžeme vám úplne prezentovať, lebo ako už bolo povedané, sme verejne obchodovaná spoločnosť, to znamená, riadíme sa nejakými pravidlami a nemôžem vám povedať, čo nepoviem všetkým ostatným. Tým všetkým ostatným to povieme potom v júli spolu s vami. Ale čo môžem povedať je, že tá sezóna dopadla dobre, začala úplne perfektne v decembri. Ja neviem, ja som není pamätník tohto, asi viacerí z vás sú, ale že neviem, či si niekto pamätá, že by 2. či 3. decembra sme otvárali stredisko s 27 kilometrami jazdoviek, že kvalitné lyžovačky. To ako nebolo, že trošku naprašený sneh. Takže ten december bol úplne výborný, január super, svetový pohár, no a potom to prišlo. Ten záver vlastne bol už taký vlažný, ale treba povedať, že vďaka tým investíciám minimálne v Jasnej, a teda aj vo Vysokých Tatrách, sme boli jediné strediska, kde sa dalo lyžovať. V marci sa dalo ešte lyžovať. Netvrdím, že to bolo super, ale dalo sa lyžovať. A v apríli to isté. Takže tá firma je relatívne odolná a vďaka tomu dokážeme udržať tie výsledky a dokážeme udržať už niekoľkokrát spomínanú zamestnanosť. My zamestnávame tisíce ľudí a vďaka tomu vieme tie pracovné pozície udržať a svojím spôsobom ťaháme. Tie biznisy tých podnikateľov tu v regióne sa nejakým spôsobom prepájajú a ten región je atraktívny aj napriek tomu, že napríklad mal zlé počasie záveru sezóny. Kolegovia, ktorí prídu po mne, vám budú ukazovať, na čom táto firma pracuje, kam smeruje, kam chce investovať, čo chce so sebou ďalej robiť. Úplne kľúčové pre nás je, aby sme sa stali čo viac rezistentní voči rizikám, aby sme sa stali celoročným poskytovateľom týchto služieb. V každom našom stredisku, kde sa to len dá. To znamená, budeme si ukazovať investície do letného biznisu v Jasnej, čo by sme chceli robiť v akvaparkoch, čo by sme chceli vo Vysokých Tatrách, prípadne v nejakých ďalších strediskách. Je úplne kľúčové, aby sme v tomto pokračovali a tú firmu spravili ešte atraktívnejšou. Rekordné tržby, rekordné zisky, všetko rekordné, všetko super. Ale popri tom máme aj rekordný dlh. Keď sa pozriete na tú spoločnosť, uvidíte, že naozaj máme pomerne veľké dlhy, či už voči našim investorom, držiteľom dlhopisov a ten dlh v podstate vyčerpáva tú spoločnosť finančne. Čiže pre nás je kľúčové, aby tá spoločnosť nielen dobre investovala, dobre nejakým spôsobom podnikala v tom, čo robí, ale úplne kľúčové je, aby bola udržateľná. Aby to bola aj o 10 rokov, aby to bola o 15 rokov, aby to bola o 2 roky. Čiže sme sa rozhodli spolu vlastne aj s podporou našich akcionárov, že túto spoločnosť ozdravíme a nastavíme jej kapitálovú štruktúru, čo je kapitál, v podstate zdroje, ktoré tá spoločnosť má na to, aby mohla nejakým spôsobom podnikať udržateľne, optimálne. Jednoducho my dnes máme skoro 400 miliónov eur dlhu. To je obrovské číslo. A v podstate snažíme sa nejakým spôsobom toto zoptimalizovať. Preto na základe rozhodnutia valného zhromaždenia vydávame cca 6,3 milióna nových akcií. Chceme upísať 120 miliónov eur nového kapitálu. Inak povedané, žiadame našich akcionárov, aby nám prejavili dôveru a upísali nové akcie v tejto hodnote. A tieto peniaze chceme použiť na zníženie dlhu tejto spoločnosti. Jednoducho je uľaviť. Nemôže mať 400 miliónov dlhu. To je proste obrovské číslo. To znamená, toto keď sa nám podarí, na tom teraz veľmi intenzívne pracujeme, tak spoločnosť bude ozdravená, by mala mať adekvátnu kapitálovú štruktúru. A čo to spraví? Uľaví sa jej na splátkach k tomu dlhu. Jednoducho bude viac peňazí na investovanie. Tuto kolegovia vám budú ukazovať za chvíľku krásne investičné príležitosti. Na konci dňa by to malo zhodnotiť aj hodnotu akcií, ktorú neviem, či niektorí z vás vlastne vlastníte, a zároveň to bude zvyšovať hodnotu tej celej spoločnosti a udržíme ju živú. Udržíme ju fungujúcu, udržíme ju pri živote, udržíme ju konkurencieschopnú aj do budúcnosti, lebo je to dobrá firma, má dobre nastavené veci, má dobre zainvestované, len ju potrebujeme podporiť tým, aby sa jej nejakým spôsobom uľavilo. To znamená, teším sa na to, že sme v tom procese už pomerne ďaleko. Veľa krokov sa nám už podarilo a teda želám nám všetkým ďalšie a ďalšie úspešné roky. Ďakujem. Ja som v tej rýchlosti vlastne ani nepredstavil. Majo Klas je náš finančný riaditeľ. To znamená, že on zodpovedá vlastne za všetky financie celého holdingu. Predstavil nám štrukturovanie vlastne financovanie alebo financie tejto firmy. Nechceme vás tu ale dneska zaťažovať číslami, asi to nie je na programe dňa. V podstate v jednoduchosti ja môžem skonštatovať tak laicky pre vás, firme sa darí. Darí sa napriek tomu, že zima bola
nie úplne vydarená na konci, na začiatku výborná, ale jak tu zaznelo, uvedomte si, že tá firma stojí na 3 nohách, v princípe Vysoké Tatry, ktoré nie sú skoro vôbec o zime, možno viacej o lete, o letnej turistike, o akvaparkoch, ktorým vyhovuje táto teplota ako dneska, lebo sa tam ľudia chodia, hlavne teda v lete, aj keď je to teplá voda. A je to tretia noha, je vlastne to lyžovanie v Jasnej, kde je to hlavne teda o zime. Takže keď nejde jedno, ide sa na druhé. Že by nám nešli všetky 3, zabezpečila nám len korona, ktorý to naozaj nešlo. Ale zatiaľ všetky krízy, ktoré tu boli, či to bola finančná, inflačná a neviem čo, nespôsobili žiadny zásadný zásah do čísel spoločnosti. Vždy sme nejakým spôsobom rástli, respektíve aspoň neklesali. Dobre, ďakujem aj o toľko k číslam. Prejdeme na ďalšiu tému. Highlightom alebo hlavnou témou zimnej sezóny bol čo? Svetový pohár. Takže troška sa vráťme k tomu, ako prebiehal Svetový pohár. Najprv pustíme nejakú upútavku a potom by som pozval na pódium Jirku Trumpeša, ktorý bol vlastne šéfom organizačného výboru, aby vám k tomu niečo povedal. Tak dobrý večer, vítam vás. Ja sa volám Jirko Trumpeš a videli ste teda krásny sumár Svetového pohára 2024 v Jasnej. Verím, že to video krásne podtrhlo tú neuveriteľnú emóciu, zážitky a športové výkony, ktoré sme doniesli tu na Liptov, do srdca Slovenska, kde vlastne prebehlo toto neuveriteľné svetové podujatie. Dovolím si pripomenúť len pár nejakých čísel, ktoré vidíte pred sebou. Nám sa tu podarilo dostať, zabezpečiť preteky a zábavu pre nejakých 12-13 tisíc ľudí denne, takže dokopy sme na tých tribúnách snehových, čo ste vedeli, čo boli zarezané do snehu, tak sme privítali dokopy 25 tisíc ľudí za víkend. A čo je možno ešte viac neuveriteľné, je nejaká sledovanosť po celom svete. Keďže to bolo prenášané ozaj do všetkých krajín, tak sa odhaduje dokonca až na 100 miliónov divákov. Čo si myslíme, že ale tiež úžasné je to, ako sa nám podarilo z toho urobiť festival
zážitok, nielen športový výkon, 100 najlepších pretekárok sveta z 25 krajín, ale naozaj aj ten sprievodný program, či už to boli hudobné vystúpenia, či už to bola doprava do strediska, ktorú zabezpečovalo 100 autobusov a hlavne, čo chcem potrhnúť, práca stoviek a stoviek dobrovoľníkov a pracovníkov. Veľa z nich je aj tu, takže ďakujem vám, že ste toho boli súčasťou, či už ako zamestnanci alebo fanúšikovia, či už v Jasnej alebo pri svojich obrazovkách. Takže toto bolo určite, čo sa týka nejakého vyhodnotenia, zásadná časť sezóny, veľký zlom, ale nebolo to len o Sveťáku. Nebolo to len o Sveťáku, ten špecifikoval, definoval január, čo bol krásny mesiac, ale vieme, že tá zima bola veľmi dynamická, čo sa týka podmienok. Začal o tom rozprávať už kolega Majo. Ako vieme, tak v Jasnej sme otvárali ozaj rekordne. Bolo to nejakých 20 km zjazdoviek, tých hlavných 20 km, ktoré spájajú celé stredisko a umožňujú krásne lyžovanie. A december bol rekordný. Pomohlo tomu aj to, že priebežne ozaj poctivo investujeme do zasnežovacieho systému. Po obrovských investíciách v roku 2022, tak v roku 2023 pribudlo ešte jedno čerpadlo a okrem toho aj dva najmodernejšie stroje, dokonca aj od konkurenčných dodávateľov Prinot a Gesborer. Čo už bolo menej príjemné, tak bol priebeh teda druhej polovice sezóny, kedy viete, že február aj marec boli extrémne teplé mesiace, dokonca o nejakých 6 až 7 stupňov nad priemer, čo je neuveriteľné číslo a veríme, že to bola anomália. Napriek tomu to lyžovanie prebiehalo až do 1. mája, aj keď samozrejme už v ťažších podmienkach. Ako sa tá prejavila na nejakej návštevnosti, vidíte za mňou, návštevnosť bola slušná. Zabezpečili to najmä Poliaci, ktorí narastajú už viac rokov za sebou. Teraz prekonali 40% z hostí v stredisku a sú samozrejme najsilnejšou národnosťou. Nejaké silné krajiny ďalšie, ktoré začínajú sa ukazovať. A samozrejme okrem Slovákov, Čechov, Maďarov, tak sú aj Rumuni. To ste si asi všimli, keďže sa pohybujete v doline, alebo aj baltské krajiny. Čo je tiež zaujímavé, ešte si pripomenúť ten december, to bolo ozaj úplný rekord. December priniesol 30% nad nejaký štandard, čo sa týka počtu hostí, ale naopak apríl bol na nejakej ani neštvrtine, takže sa to tak nejak kompenzuje. No a aj jeden rekord má tá sezóna a to je, že v počtu nesezónkárskych lyžiarov tak bola úplne rekordná, čo nám prináša práve ten produkt skipasu k ubytovaniu, ktorý je veľmi obľúbený a na hoteloch to vidíme, že ľudia si to žiadajú a chvália. Jak tu už dneska zaznelo, zima na začiatku začala výborne a skončila tragicky. Takže z toho sme pochopili, že v podstate len na zimu v Jasnej sa nedá orientovať a keďže leto vynikajúco funguje vo Vysokých Tatrách, vyskúšať aj to, aby nám leto fungovalo aj v Jasnej. Čo na to treba? No na to treba celú Jasnú, jak to tak nazvem, alebo Demenovskú dolinu, aby som bol korektný a správny, troška dobudovať. Troška, možno až veľmi troška, lebo ten živelný rozvoj, ktorý tu nastal od roku vlastne 49, taký a v 64. založením obce Demenovská dolina veľmi intenzívny turistický rozvoj, bol v niektorých rokoch veľmi chaotický. A preto sme sa podujali možno do takého niečoho, aby sme v nejakom čase, v nejakých rokoch to v budúcnosti skúsili aspoň maličko upraviť, vylepšiť, tak aby sa to podobalo, alebo respektíve vyzeralo tak, ako to možno poznáte niektorí z Švajčiarska, Rakúska, Francúzska, aby to malo ráz takej horskej, lyžiarskej a povedzme aj tej letno-turistickej obce. Takže jedna z tých vecí, ktorá je základná idea, že vlastne Jasná, alebo keď to tak vezmem, ja Jasnú chápem ako oblasť tejto bielej púti, to znamená to, čo je kolo jazera, alebo kolo tej zasnežovacej nádrže, to je asi také naozaj to centrum Jasnej, ktoré by sme chceli vylepšiť tak, aby bolo turisticky atraktívne. Aby to bola taká pešia špacírka, jak sa správne povie, to znamená, že aby to bolo niečo, kvôli čomu chodia napríklad ľudia na Štrbské pleso. Mne to úplne není jasné, lebo keď je krásny deň, tak na Štrbskom plese je 12 000 ľudí, ktorí sa z centrálneho parkoviska vyberú pešo hore k mostíkom, odtiaľ sa vyberú naspäť, zastavia sa možno kolo plesa a o 16:30 tam už není ani nohy. Napriek tomu tam chodia tam desiatky rokov, chodil som tam ja ako decko, no proste to bol taký kolorit, jak ísť, ja neviem, na púť mariansku, tak niečo také to bolo tam.
Podobné by sme chceli vytvoriť v Jasnej, aby bol dôvod, prečo dojdete do Jasnej a išli ste sa napríklad len prejsť, nájsť na kávu, tráviť čas, nadýchať čas čerstvého vzduchu. K tomu treba urobiť a pripraviť vlastne celé toto centrum. Takže vlastne to, čo vidíte, sú nejaké predbežné vizualizácie. Neznamená, že to presne takto musí byť, ale tieto vizualizácie hovoria o tom, že sme chceli, toto, čo zrovna vidíte, napríklad je happy end, ktorý by sa mal troška máličko okrášliť, vynoviť, však má už 10 rokov, alebo myslím, že viac. A zladiť sa vlastne tá budova Kryštálu, čo to poznáte, ktorá je taká viacej sklenená s týmto happy endom a vytvoriť pešiu zónu popred nový hotel, ktorý tam vzniká Centrál, to si ešte povieme. To znamená, že aby celá tá zóna bola naozaj taká bez aut, bez parkovania, ktoré tam je, aby tam bola zastávka a z tejto zastávky by ľudia vedeli pešou nohou, napríklad aj s kočikmi alebo na vozíkoch, výjsť ako špacírku hore smerom k Vrbickému plesu, respektíve tá pešia zóna, takéto štrbské pleso Jasnej, by malo končiť niekde pri hoteli Liptov, ktorý tiež vám ukážeme, ktorý by doznal nejakých úprav. Celé toto by malo fungovať od hora dole a naopak. Dobre, čiže to je základná taká urbanistická vec, ktorá by sa týkala Jasnej. K tomu samozrejme, aby to celé fungovalo dobre, musíme vyriešiť dve veci a to je doprava a parkovanie. Sú dva nosné parkovacie systémy, respektíve dve veci, ktoré chceme pre parkovanie zlepšiť a to je parkovanie na záchytnom parkovisku a parkovanie na takom tom, nazývam to centrálnom parkovisku. To je toto, čo vidíte, to je na lúčkach. Takisto je tam veľká vízia možno vytvorenia niečoho, čo by bolo naozaj v súlade s prírodou a netrčalo by ako plechová alebo betónová búda, ale zároveň by to plnilo tú funkciu toho parkovacieho domu. To znamená, že aby sa dalo pohodlne a normálne zaparkovať na lúčkach a neparkovali auta po celej obci krížom krážom. Takže dneska už aj so starostom obce Nemenovská dolina, kde som mimochodom poslancom, robíme na to, my sme narobili chodníky, aby sme urobili legálne asfaltové parkoviská a aby bolo parkovanie skultúrnené. To znamená, že už od tejto zimy, tejto sezóny začala fungovať obecná polícia, ktorá má vlastne dávať pozor a prispievať k tomu, aby sa neparkovalo naozaj hocikde, ale parkovalo na vyhradených plochách. Bohužiaľ, tých ploch je málo, to znamená, že všetky tie plochy od hora postupne dole budú spoplatnené. Nie je to pre nenažranosť, je to preto, aby ten, kto má potrebu sa zrovna vyviesť rovno pod lanovku, aby si to zaplatil a z tých výnosov sme dokázali postaviť seriózne parkovanie. Ten, komu je to veľa, môže zaparkovať dole na centrálnom parkovisku, respektíve záchytnom parkovisku takzvané, odkiaľ už túto sezónu fungoval, myslím si, že veľmi pravidelný skibus každých 15 minút, kedy naozaj nebolo problém sa skibusom vyviesť hore. Áno, je to troška otrava, ale máte to zadarmo. A k tomu celému ešte je tu jedna zásadná vec a to, že vzniká nejaká ubytovacia kapacita hore. To znamená, že už je to ten nechválne známy Damian, s ktorým sa ja úplne nestotožňujem, ale to tu nechajme. Vzniká k tomu tá ubytovacia kapacita u nás a pár drobných ubytovacích kapacít. A to bude všetko. Napriek tomu sa vytvorí hore, myslím si, že niečo okolo 5000 lôžok, 5000 izieb, ktoré by mali vytvoriť akoby takú ubytovaciu kapacitu, aby sa nemusela každý deň presúvať masa ľudí, to znamená, že to osadenstvo, ktoré lyžuje v Jasnej hore a dole. Je to obrovská záťaž na prírodu, si uvedomujeme, že sme v Národnom parku, je to obrovská záťaž na obec, kde naozaj žijú ešte aj normálni miestni obyvatelia, ktorí tam chcú normálne žiť. Takže chceme časť ubytovať hore, a pretože sú to väčšinou týždňové pobyty alebo dlhodobejšie pobyty, tým pádom presun týchto aut bude ale raz ročne. Tak ako to možno mnohí poznáte z Francúzska alebo Rakúska, kedy turnusy sa končia, začínajú v sobotu, kedy sa dávali veľký počet aut, ale počas týždňa už tam nikto ani auto vybrať nemôže. Takže dorobením záchytných parkovísk, dorobením dopravy, vystabilizovaním nejakých lôžok hore v obci by sa malo zabezpečiť to, aby nám nechodilo dnešných 2000 aut hore a dole každý deň. To je základný koncept toho, čo chceme s dolinou robiť. Nechceme tam už viacej toho budovať, ono sa konec koncov ani nedá. Je tu pár drobných vylepšení, ku ktorým sa ešte dostaneme, odprezentuje Jirko, on o tom vie viac.
Hotel Liptov, jak som spomínal, pešia zóna by mala začínať niekde pri tej nádrži, pri tom krystále Happy Ende, kde by ste sa pešou nohou vlastne mali dostať naozaj bez aut, chodníčkom, cestičkou, buď popri Vrbickom plese, alebo po tej súčasnej ceste, možno, dúfajme, raz aj mostom k Damianu a od Damianu hore k hotelu Liptov, ktorý by mal tiež doznať nejakých prerábok. Toto je vec, ktorá by mala možno veľmi skoro, už v budúcom roku sa začať budovať tak, aby sme nemali rozbudovanú zase celú Jasnú desiatky rokov, ale aby sa v nejakom rozumnom horizonte, a dožili sme sa toho všetci, sa konečne vybudovala, uzavrela a už tam nebehali nákladné autá, domiešavače a žeriavy. Takže toto je rekonštrukcia hotela Liptov. Ak vidíte, je to riešené citlivo, je to riešené s veľmi zaujímavými chalanmi, síce Šťatce, ktorí študovali architektúru v Holandsku a priniesli veľmi zaujímavé podnety na to, aký je trend dneska v architektúre vo svete. A to je veľmi dôležité podotknúť, lebo na mňa si myslím, že to, čo povznikalo po minulé roky v Jasnej alebo v Demenovskej doline, častokrát bol architektonický grc. Nevajte sa, ale to fakt je niekedy domiešané takým spôsobom, že sa s tým nedá pochváliť. Dneska sú krásne veci a Demenovská dolina a Jasná je jedinečná, väčšia už nebude, nedá sa tam nastavať toho more, takže to, čo sa tam odteraz postaví, bude musieť minimálne dostať cenu za architektúru, keď to preženiem. Dobre, a toto je ďalšia z vecí, ktoré sú na stole alebo pripravené u nás na investovanie, na prerokovanie a je to v podstate rotunda. Je to horná stanica lanovky na Chopku, ktorá v zime aj v lete častokrát praska vo švíkoch. To znamená, že je tam, ako vidíte, terasa, ktorá na tomto obrázku už je zastrešená. To znamená, že pretože častokrát je na Chopku ako naozaj nepriaznivé počasie, je veľmi dobré to zastrešiť, aby sa tam dalo posedieť, aj keď je vonku hmla. Záujem o to je obrovský, tým sa otvára obrovský, samozrejme, že eventový priestor na svadby atď. To znamená, že vieme oveľa intenzívnejšie využívať aj tú lanovku a tú dostupnosť, ktorá tam je. Pripomínam veľmi dôležitú vec, že TMR bolo zaviazané a vybudovalo kanalizáciu až na Chopok, vodovod až na Chopok, elektriku až na Chopok. To znamená, že všetky tieto veci sú zakopané a ako jeden z lídrov v tomto trhu ideme príkladom na Demenovskej doline a všetky naše zariadenia robíme odkanalizované. To znamená, že žiadne malé žumpičky za penziónikmi, za bufetikmi, ktoré sú naozaj záťažou na tú prírodu. Takže celé toto by malo byť odkanalizované. A ešte poslednú vec, ktorú ja poviem, je z tohto rozvoja. To znamená, že Chopok má nie len sever, ale aj juh. Na juhu je to zatiaľ poskladané, tí, čo ste tam boli, z kontajnerov. Je to také síce pekne, áno, tuto Južan sa hlási. Je to tam síce pekné, obité drevom, ale je to stále len kontajner a není tam to zázemie, ktoré by tam malo byť. Takisto juh si zaslúži troška nášho vynovenia zo severu, pomôžeme im. Robíme to v spolupráci samozrejme, že aj s južnou stranou, ktorá asi nikdy nebude tak developovaná, tak rozvinutá a tak zahustená ako sever, ktorý už má za sebou 50 rokov rozvoja. Napriek tomu by sme chceli tú súčasnú lanovku kabinkovú, to je tam zakrytá tou zelenou strechou, jak vidíte, takže ju troška prekryť, urobiť tam zázemie, požičovňu, proste všetko, čo tam je, s reštauráciami, s bufetmi, ale veľmi pekné, veľmi prívetivé, tak, aby to nezasahovalo do prírody. Vrátane, ako vidíte, garáži a tankovaní ratrakov. A tuto nastáva ešte nejaké priebežné rozšírenie a zlepšenie zjazdovek, o ktorom vám ale už viacej povie kolega Jirko. Určite vás zaujíma aj to, čo je stále v Jasnej Grove, a to je lyžovanie. Nemôžeme na to zabúdať. Sme najväčšie stredisko nielen na Slovensku, ale vlastne v strednej Európe mimo Alpy a snažíme sa myslieť ešte na nejaké vylepšenia a spríjemnenia v areáli. Začneme tak zľahka. Začneme niečím, čo sa môže podariť a malo by sa podariť už do ďalšej sezóny. Je to viacero menších zámerov, ktoré vidíte, voláme to spolu Bezpečný Chopok. Bezpečný Chopok preto, lebo rieši problematické miesta práve v tých ťažkých podmienkách, ktoré viete, že niekedy sú úplne extrémne, v tých najvyšších polohách Chopka a riešime rozšírenia, pospájania, modré obchádzky a dokonca plánujeme aj kamerové zabezpečenie v tých najproblematickejších miestach. Keď si to rozoberieme, možno predstavím tie časti, čo vidíte. Viete, že z Chopka dole už sme prišírili mierne tzv. Zjazdovku Chopok západ. My chceme prišíriť ešte ďalej a to tým spôsobom, že opravíme zábrany, tak aby sme vlastne chránili ľudí od Derežského kotla a zároveň nám zachytávali sneh. Čiže tá zjazdovka z Chopka by mala byť až 2 až 3 krát širšia, ako ju poznáte.
Okrem toho by sme veľmi radi z Koňského Grúňa už urobili modrú zjazdovku všade do areálu, čiže dostanete sa širokou červenou traťou na Koňský a odtiaľ vám ide modrá. K tomu vidíte to malé esíčko, ktoré ešte doplníme tak, aby až na Lukovu bola modrá zjazdovka kompletná. Keď sme na Lukovej, tak viete sami, že tam je ozaj úzke, nepríjemné hrdlo, lebo obchádzate reštiku sprava. My chceme umožniť, aby ste obchádzali reštiku von Roll aj zľava. Tí, čo sa chystáte na majstrovskú zjazdovku číslo 7, tak nech sa nemotáte s tými, čo vystupujú zo štvorsedačky alebo sa občerstvujú v reštaurácii. Tým pádom vznikne nám rozšírený, plynulý koridor z ľavej strany od reštaurácie von Roll až na sedmičku. Tým nekončíme, lebo sedmička je na začiatku, ešte možno poviem poslednú vec tej mapke predtým, ak môžem, ešte mapu predtým, ďakujem. Dostanete sa na sedmičku a začiatok je, ako viete, príjemný červený a odtiaľ chceme umožniť návrat na zjazdovku Petry Vlhovej práve po tom traverzíku a prišírenou časťou takmer až na priehybu. Čiže tento set vylepšení veríme, že zabezpečí lepšie a bezpečnejšie lyžovanie na Chopku už od tejto sezóny. Nezabúdame aj na juh, tam tých vecí je menej, ale taktiež je dôležité spomenúť. Vec, ktorá vznikne už teraz pred zimou, dokonca už aj na leto snáď, tak je spojčička zo Srdiečka na Krupovu, tak aby sa dalo lyžovať z hotela po ľahších tratiach do strediska. Využijeme to aj na prevádzku horských kár, ktoré sa týmto napoja na hotel Srdiečko. No a vec z nejakej možno vzdialenejšej budúcnosti, ale nie až tak. Veríme, že to sme na začiatku. Radi by sme vyriešili lyžovanie v tých spodných partiách, keď hore fúka. Viete, že lanovka Kostodrevina Chopok nechodila dokonca až asi 40 dní túto sezónu. Čiže týmto vlečíkom, ktorý vidíte z Kostodreviny na travers, sa sprístupní tá najkrajšia zjazdovka na juhu, a to je tá vľavo do Krupovej, aj keď fúka a neviete sa dostať až na Chopok. Takže týmto pádom by to stredisko bolo výrazne väčšie. No a teraz tie väčšie veci, väčšie témy, ktoré sú možno ďalej, ale sú výrazne viac sexy. Toto vnímame otupné ako nejaké posledné miesto, kde môžeme jasnú ešte ozaj posunúť, čo sa týka lyžerských zážitkov, nejakých nových tratí a projektov. Ozaj ešte jedno také menej dotiahnuté miesto a ten potenciál je veľmi veľký. Asi ste počuli o zjazdovke číslo 15 takzvanej, alebo Rodina. Je to zjazdovka modro-červená, ktorá na tej mapke vľavo vidíte, tá je orientovaná, že sever je hore. Takže Luková je dole na tej mapke vľavo a idete krásnou červeno-modrou zjazdovkou cez to už vyrúbané rúbanisko, kde chodíte na skialpoch až dole na Otupné. Je to zjazdovka, ktorá by bola parametrami jedna z najlepších v stredisku a pre širokú verejnosť, nielen náročná čierna trať, ale ozaj aj pre rodiny. Tam potom vzniká otázka, čo s tou štvorsedačkou, ktorá má nízku kapacitu. No odpoveď je zaujímavá. My máme veľmi dobrú skúsenosť s 15-miestnymi kabinkami, ktoré poznáte, sú odolnejšie v prípade silného vetra, majú 2 úchyty a tento model by sme teda už 4. taký radi privítali na tejto lokalite. A to s miernym predĺžením. Vidíte to na tej mapke možno tejto panoramatickej. Tá lanovka by štartovala už vlastne v zákrute pri Damiáne, pri Šaletoch a išla by na Lukovu. Sprístupnila by nielen tú novú zjazdovku, ale vlastne aj pre peších by sprístupnila reštauráciu von Roll, kde by sa teda ľudia mohli dostať vlastne suchou nohou. No a na toto ja zase odovzdám slovo Igorovi, lebo tento projekt nadväzuje presne na to, čo som práve ukázal. No, keďže ja som tu od tých vízií, tak toto je jedna z tých, ktoré by sme chceli tiež v pomerne krátkom čase ako zrealizovať. Je to vízia Národného lyžiarskeho centra. Áno, ako tu bolo povedané, svetový pohár nám zabezpečil to, že máme tu nejakým spôsobom popularitu. Máme, bohužiaľ, nie víťazku v tom svetovom poháre, máme Petru Vlhovú, čím je ako keby väčšia vôľa aj zo strany štátneho orgánu a štátu, aj ministerstva teraz športu, ako keby na to, aby sa zainvestovalo keby do Jasnej. Tento projekt je projekt Národného lyžiarskeho centra. Skladá sa to vlastne z takých 3 častí, 3 budov. Je to, jak si to viete predstaviť, je to na tej zákrute, keď sa ide vlastne do tunela, ktorý ide k SMPčku a potom na Bjorsonku.
na tej rozbočke, takže vlastne v tej stráni by vzniklo tá spodná časť, ako vidíte, to je navrhnuté akoby Národné lyžiarske centrum, čisto pre výchovu ďalších petier vlhových, ďalších lyžiarov, ďalších talentov, to znamená, že aby tam mali kompletné zázemie pre lyžiarov s telocvičnou posilovňou a tak ďalej a tak ďalej. To nad tým, taká jedna kocočka, to je vlastne stanica tej 15-miestnej kabinky, ktorú spomínal Jirko, ktorá by mala nahradiť vlastne dnešnú štvorsedačku z Otupného na Lukové. A toto nad tým, vidíte, tam je stanica lanovky, a to nad tým je teoreticky pár nejakých hotelových izieb, komerčného charakteru, aby sa to celé vlastne dalo postaviť. Vzhľadom na to, jak to vidíte, je to v svahu, je to relatívne náročné. Máme to predrokované, že pokiaľ by bol záujem zo strany štátu, ktorý máme prislúbený, že by vznikla takáto polokomerčno-charitatívna záležitosť. A tie apartmány sú tam práve preto, respektíve tie izby sú tam práve preto, aby sme mali na to postaviť niečo, čo dizajnovo už vyzerá nejak. Ja si myslím, že tento projekt, nech každý si povie na to akýkoľvek názor, ale to je niečo, akým smerom by sme sa mali uberať. Hej, to je to isté, čo ste videli pri tom Liptove. Proste všetko by mali byť akoby budovy, kde sa môžeme baviť o výške. Toto je ešte nejaká druhá varianta, tretia varianta. To myslím, že bude ešte diskusia aj s obcov, aj s ostatnými a v podstate aj s vami veľmi rádi, ako nejaký podnet na to zažijem. Ale ide o to, že uvedomme si, že vlastne toto by mal byť smer. Takto by mala vyzerať ako keby jasná. Drevo, kámen, sklo, jednoducho veľmi prírodné materiály, zatrávnené strechy, ísť v súlade s prírodou, necapať tam obrovské penzióny, len aby som tam mal 4 strechy a neviem koľko apartmánov. Proste jasná si zaslúži naozaj dizajnový skvost. Takže toto je Národné lyžiarske centrum a zase tu máme nejaké rozšírenie z jazdoviek, ako to nechám tuto expertovi, ja vám to potom zhrniem. No, toto nevolajme dostavanie, alebo tak, to je oživenie lokality, ktorá už fungovala a je to pekná vyhliadka. Viete, že nejaké vleky, čo v stredisku boli staré, tak sme opravili, rozbehali, sú to zadné dereše alebo nejaké menšie vleky, ale tu si často dostávam otázku, ktorú si možno kladete, prečo nechodí vlek na peknú vyhliadku. No, lebo by to chcelo trošku niečo lepšie. Chcelo by to v tomto prípade rozšíriť ponuku modrých zjazdoviek v tom, povedzme, optimálnom teréne, kde už je dosť snehu, ale ešte sme krytí stromami a ten svah nie je taký strmý. To, čo vidíte, je teda projekt oživenia peknej vyhliadky, kde by 6-sedačková lenová dráha štartovala pri Habarke a išla by kus pod bývalú hornú stanicu vleku na peknej vyhliadke, tak, aby to ešte nebolo strmé. Vidíte, že tým pádom sa sprístupňuje aj terén, kde ten vlek viedol. Chceme tam urobiť takú miernu serpentínu, aby tá nová modrá zjazdovka bola ozaj mierna, rodinná a ten nový úsek dosahuje nejakých 800 až 900 metrov. Okrem tejto novej trate s tou serpentínkou, tak by sme samozrejme potrebovali aj prišíriť zjazdovku turistická a tú malú spojčičku Habarka, tak, aby tá lanovka mala výborný prístup. A toto sme relatívne na začiatku, ale veríme, že je to projekt, ktorý má zmysel a je ozaj umiestnený v tom správnom teréne, dosť vysoko a ešte miernom. No a keď sme sa dostali na vyhliadku, tak teraz prichádza nejaký zlatý hřeb, poviem po česky, a to je ten rozvoj leta. Za mnou vidíte nejaký ucelený koncept toho, čo by v Jasnej mohlo vzniknúť, tak aby sa z Jasnej stalo naozaj letné stredisko. Naozaj letné stredisko preto, lebo máme tam viacero hotelov, niektoré fungujú, niektoré nefungujú. Máme tam nádherné hory, ktoré ľudia chcú vidieť a aj potenciál tie hory sprístupniť citlivým rozvojom. To, čo vidíte, je spojenie priehyby s miestom nad Habarkou mostom zážitkovým. A z tohto miesta potom prekonanie tej výšky, približne 50 výškových metrov nad Habarkou, zážitkovým chodníčkom so šmýkačkami pre, povedzme, deti alebo adrenalinových a alternatívou je potom chodník medzi stromami, ktorý potom aj malým mostíkom prekoná zjazdovku FIS, tak aby sa hostia dostali na Habarku. Habarka by týmto v lete ožila, máme tam nádhernú kolibu, ktorá funguje 3 mesiace do roka, vieme si predstaviť folklórne súbory, škola varenia halušiek, čokoľvek. Toto miesto by samozrejme potom bolo aj tým optimálnym na premiestnenie ovečky Valašky, čo je už nádych trošku histórie, folklóru, takže to by tu patrilo krásne. No a keď už tam máme rodiny s deťmi, tak samozrejme nejaký citlivo vymyslený rodinný park. Keď sa dostanete na Habarku, tak
Optimálnou alternatívou, ako sa vrátiť, je nejaký naučný chodník. Ešte to prosím naspäť dajme. Naučný chodník, ktorý za 2 km vás dostane na priehybu, prípadne tým mostom naspäť. No a aby som nezabudol, je tam aj zipline, ktorý prekonáva nejakým kilometr dlhým cestovaním na lane trasu priamo z priehyby na Habarku. No ale čo ten most? Ten most si myslím, že je niečo relatívne výnimočné, takže na to tam máme potom ešte ďalší slajdík, ktorý ilustruje, o čo vlastne ide. V tomto prípade ide o najdlhší visutý most na svete. Je to most, ktorý by sa pri dĺžke 840 metrov z priehyby od medzistanice po ten bod nad Habarkou dostal až 120 metrov na terén a ponúkol by ozaj neuveriteľný výhľad na Liptovskú Maru, západné Tatry, nízke Tatry, na celý tento krásny región. Okrem toho by tieto miesta sprístupnil vlastne bezbariérovo. Všetko by to malo byť v jednej rovine, tak aby sa tam dostal úplne každý a taktiež je to celosezónna záležitosť, ktorá by fungovala aj v zime. Môžeme si ukázať nejakú inšpiráciu. My sme mali vynikajúci team building jasňackého týmu na Dolní Morave. Tam niečo také vzniklo. My by sme boli trošku dlhší a trošku vyšší a tento rok bol otvorený takýto projekt aj na Tokaj, Šatrové Uhej. No a tu ešte vidíte inšpiráciu, čo sa týka tej cestičky šmykačkovej v lese. A ja týmto končím. Verím, že sa nám toto podarí dotiahnuť, lebo to by Jasnú dostalo na svetovú mapu. Ďakujem. Keďže nemáme len Jasnú, máme aj vodné parky, čo sa týkajú Mikuláša, asi prevažne tohto publika, tak by som prešiel teraz prvou ukážkou o vodných parkoch. A kto ma pozná, vie, že dlhé nenosím, A není to len vekom, fakt tú zimu ja moc nemusím, A každá party a každý príbeh má v lete iný vibe, preto celý život leto v sebe mám a je mi fajn. Vodné parky, hovoríme o 2 vodných parkov na Liptove, je to Bešeňov a Tatralandia. Ja som strašne rád, že vlastne sa podarilo v tej spoločnosti skumulovať tieto veci dohromady. Je to úžasná vec, ako nemá to skoro nikto. Ukázalo sa to aj tohto roku, lebo v podstate pokiaľ bola zlá sezóna, respektíve teplá, pršalo vonku, a nedalo sa poriadne lyžovať, tak ľudia mohli nejakým spôsobom zasiahnuť alebo ísť do vodných parkov a spojením takýchto vecí sa stáva dovolenka na Liptove absolútne atraktívnou, nenahraditeľnou, lebo takúto vec dneska nevie ponúknuť hocikdo. Neviem, že to nie je vo svete, samozrejme viem aj o rakúskych strediskách, ktoré majú vodné parky k tomuto, ale je to obrovské spojenie. Nehovoriac o tom, že vodné parky sú obrovskou, sú veľkou príležitosťou pre tento región a neskutočným spôsobom podvihli celý región. Dneska tá návštevnosť regiónu, kde je Katka Šarafinová, sa hýbe cez 2 milióny návštevníkov, pokiaľ viem, alebo 2 milióny 200 000, čo dosahuje už v podstate návštevnosť Vysokých Tatier, ktorí boli vždy meka toho, kde sa kumulovali letní návštevníci. Dneska ten Liptov, a to vidíte, keď idete už dneska kolo Mary, je úžasný. Hej, úžasný a ja hovorím, že živý dneska jak Liptov, tak Liptovský Mikuláš, tak konec koncov vás všetkých. Akože keď by toto ako kvitlo ďalej a fungovalo. A preto poďme si povedať konkrétne a poprosím šéfa vodných parkov u nás, Roba Šmitalu, aby nám konkrétne povedal o tom, čo pripravujeme, alebo zhrnul tú sezónu a čo pripravujeme ešte na vodných parkoch za novinky. Tak pekný večer všetkým. Začneme teda tou zimnou sezónou. Ako bolo povedané, nie je to úplne tá sezóna vodných parkov, ale napriek tomu sa
podľa mňa táto zimná sezóna vydarila, aj vďaka tomu zlému počasiu na podiv, takže ten nárast tam bol, tie čísla vidíte priamo za mňou. Ja možno vyťahnem len ešte nejaké pikošky k tomu. Vďaka tomuto nárastu sme vlastne v tých našich 2 vodných parkoch privítali za ten zimný polrok až vyše 600 000 návštevníkov, alebo teda 600 000 denných návštev. A tým, že súčasťou oboch areálov sú aj ubytovacie komplexy, tak sme obsadili za to obdobie vyše 48 000 izieb. Takže určite sú to zaujímavé výsledky. Vidíte tam aj nejaké zloženie tých našich hostí, že teda aj tí ubytovaní tvoria výraznú zložku, aj tí bežní a turistickí hostia. A to, čo ma teší a verím, že to vnímate podobne aj vy, je, že máme super produkt sezónky, ktorá platí vlastne vždy celý polrok. Pomerne zaujímavé počty ich máme predané a gro tých sezóniek využívajú práve návštevníci z tohto regiónu, teda možno aj vy. To, čo nás ešte teší, je tiež to, že medzi tých našich návštevníkov sa vrátili tí hostia zo susedných krajín, hlavne z Čiech a z Poľska. Je to také zaujímavé, ale v tomto malom regióne a len pár kilometrov od seba sa aktuálne nachádzajú nielenže 2 vodné parky, ale ja si dovolím povedať, že 2 najväčšie vodné parky, aké na Slovensku sú. A nie len to, že sú najväčšie, nám sa darí umiestňovať či v ocenení Superbrains, či v hodnotení Google, či v iných hodnoteniach proste medzi top akvaparkami. Takže to je to ďalšie spojivko, že naozaj nejde len o 2 bežné parky, ale naozaj o parky, ktoré majú svoju kvalitu, veľkosť a význam. Toto už je trošku taká vízia. Tí, čo poznáte Tatralandiu, tam niekde v pozadí asi rozoznáte 2 také najväčšie tobogány, ktoré v Tatralandii máme. Modrý Dolfín a Žltý Family. A na tejto vizualizácii už môžete vidieť takú jednu veľkú príležitosť, ktorá je na doplnenie ďalších 2 adrenalinových tobogánov. Všetci to asi vnímate, že vodné parky nie sú len o relaxe a oddychu, sú aj o zábave, o zážitkoch a práve takéto tobogány, ktoré nemajú obdobne na Slovensku obdobu, privádzajú tých turistov k tým zážitkom. Tatralandia sa musí rozvíjať. Ako dlho sa tam nič nevybudovalo, takže čo, treba nám to troška vybudovať. Zima nám ukázalo, že vlastne je dôvod chodiť aj v zime do Tatralandie, respektíve do vodného parku, takže ideálne je zastrešiť nejakú ďalšiu plochu. Tým vznikne naozaj jeden z obrovských, ďaleko najväčších vodných parkov v okolí. Či to bude presne takto, alebo nie, to ešte nevieme. Toto je akože čisto len vizualizácia. Dávame to preto, lebo hovoríme, že mal by nastať rozvoj, mala by sa zväčšovať a to, kam by sa to malo zväčšovať, oprem pár tobogánov, ktoré sa tam vzniknú ako v interiéri, by mala zásadne sa zväčšiť plocha zastrešenej Tatralandie, alebo zakrytej Tatralandie, aby sme vedeli v zime spájať práve s tými lyžiarmi, ktorí nebudú zrovna môcť lyžovať, lebo nebude zrovna najlepšie počasie. Takže toto by mala byť rozvojová plocha a ďalší rozvoj Tatralandie by mal byť jeho zväčšovanie a zakrývanie Tatralandie. Poď skús ešte povedať tie ďalšie veci, myslím, že čo tam sú. Kto poznáte Tatralandiu, vnímate, že je tam plocha, kde sme prevádzkovali surf vlnu, alebo taký simulátor surfovej vlny, s ohľadom na to, že zdraženie energií a ostatné faktory tú prevádzku robili menej rentabilnou, tak samozrejme vznikol priestor, kde by mohlo sme pridať atrakcie pre tých, ktorí sú takými najbežnejšími návštevníkmi Tatralandie pre mládež, pre deti, pretože Tatralandia je rodinný park. Pretože som spomínal, že témer nie je len Liptov, tak naozaj ešte veľmi rýchlo poprosím Dušana Slavkovského, čo je vlastne riaditeľ za Vysoké Tatry, aby nám len tak preletel cez slajdy, ktoré sa týkajú Vysokých Tatier. Je to možno preto, aby ste si uvedomili, že nie len Liptov nás živí, aj keď gro tých aktivít máme akoby na Liptove. Takže poprosím, Dušan. No, kolega Majo Klas hneď na začiatku povedal, že není pamätník. Ja som pamätník a neteší ma to až tak veľmi, no ale
niekto musí byť aj z tých starších, ale tak čo už, no, tak to je. A keďže si pamätám, tak si pamätám aj, keď sme sa prvý raz stretli s Igorom, myslím, že v nejakom 2002 roku a prišiel za skupinu vlastne s tou predstavou, že čo sa ide diať vo Vysokých Tatrách, tak som to tak nejak s úškrnom počúval a vravím, to sa nikdy nepodarí, k tomu nedôjde. Tým, že už som tam predtým pracoval veľa rokov, tak človek vie, že jak je to ťažké všetko v tých Tatrách, a hlavne v tých Vysokých Tatrách, ale nakoniec naozaj to, čo sa vôbec podarilo vybudovať to stredisko, poviem, aj keď nie v takom obrovskom rozsahu ako Liptov, ale tiež sa tam podarilo veľa vecí. Áno, aj v tej zimnej sezóne sa podarilo veľa, ale vieme, že Vysoké Tatry, aj keď som lokál patriot, tak poviem, že nikdy tam nebude taká lyžovačka, samozrejme ako v Jasnej. Aj keď tá história lyžovania vo Vysokých Tatrách je, ale viete, že Štrbské pleso, áno, tam sa lyžuje v zásade hodne dávno už, ale v zásade Lomnica, okrem Lomnického sedla, žiadnym lyžiarským strediskom nebola. A Hrebienok, tá zašla sláva lyžovania, tak tiež to skončilo skôr na tej pešej turistike. No a čo povieme k nejakým číslam, alebo tak, ako to dopadlo túto sezónu? Majo, poprosím. Tým, že sme počuli, že aká tá sezóna bola, vlastne čo sa týka snehu, tepla, na podiv výsledky Vysokých Tatier boli výborné a hovoríme, že aj vďaka tomu, že nie sme tak typicky lyžiarske stredisko, ale naozaj máme veľa aj tých peších návštevníkov, ktorí do Tatier prichádzajú. To, čo je vlastne zvláštne, že naozaj tých hostí sme mali skoro rovnaký počet ako v 2019, o ktorom bolo hovorené, že to bol ozaj rekordný rok. Takže naozaj tá sezóna dopadla prekvapivo veľmi dobre. Ikonická vec Vysokých Tatier, Hrebienok, ľadový dom, stále veľmi úspešný projekt, aj keď hodne nákladný, ale je to proste veľmi, veľmi navštevovaná destinácia, ktorú chceme stále ďalej a ďalej rozvíjať a nie len v zime, ale samozrejme, že aj v lete a veľmi láka tých peších turistov do Tatier, čo je taká tá naša obrovská výhoda, že aj keď tie lyžiarske podmienky, dajme tomu, nebudú tak perfektné, tak tá pešia turistika alebo tá návštevnosť tých peších klientov je stále veľká. Čo bolo ešte také zvláštne, poviem, túto sezónu, alebo vidíme to už možno nejaké 3 sezóny, je obrovský nárast maďarských turistov. Poviem skôr turistov, lebo Maďari, nemám taký dojem, že sú vyslovene nejakí lyžiari a predsa to spojenie diaľničné z Maďarska do Vysokých Tatier sa zásadne zmenilo posledné roky. A predsa do tej Jasnej je to ešte o nejakú hodinu ďalej, takže možno preto tá návštevnosť vo Vysokých Tatrách je tak vysoká. Na druhej strane aj výbornou prácou kolegov masírujú ten trh maďarský a naozaj maďarskí hostia, húfne, autobusy prichádzajú práve kvôli Tatranskému ľadovému domu. Štrbské pleso, Igor, to by som skôr tak na teba. To je také špeciálne trošku. Povedali sme, že ja budem hovoriť o víziách, oni o konkrétnych veciach. Toto je jedna z vízií, ktorú chceme. Jak tu zaznelo, Tatry majú lyžiarsku históriu naozaj dlhšiu. Tá, ktorá vznikla na Štrbskom plese, tam to bolo akože od prapočiatku a Štrbské pleso od roku 1970, kedy tam boli majstrovstvá sveta v klasickom lyžovaní, len chátra. Není tam nič a dlho sa tam bijeme o to, nielen my, ale strašne zložitá situácia, kde a ako môžu byť parkoviská, či sa opraví centrálne parkovisko, ktoré patrí mestu, obec Štrba má na to nejaký záujem. Proste fakt veľmi zložitá situácia. Ale aby sme nestáli, tak musíme pre niečo žiť a pre niečo dúfať v niečo, že sa niečo zmení. A preto sme pripravili aj z obcov Štrba, pod ktorú už dneska Štrbské pleso patrí, takúto nejakú rozvojovú vec. To znamená, že namiesto toho areálu, ktorý sa volá Šafis, akože športový areál z FIS, to sú tie doskočiská mostíkov, by mali vzniknúť nové budovy,
ktoré by mali funkcionalitu naozaj, bufety, požičovne, proste celé to zázemie, dať preč tie stánky, ktoré tam sú, takéto ľudové trhovisko, tak povediac, pred FISom a pripraviť jednu ďalšiu lanovku vzhľadom na to, že na Štrbskom plese sa už reálne toho moc čo urobiť nedá. A to je táto lanovka, ono to tam vyzerá, že tam je, ale ono tam nie je. Vidíte tu hore na Solisko a takto po ľavej strane je lanovka takzvané na Medvediu kopu, neviem, parametre nejaké. Ona tu je, len ju ešte, tu je dolná stanica. A tak, to tu na gore, to ide tam, vidíte aj tú vrcholovú. Z nej sa dostanete na furkotu, potom dole vlastne. Vlastne táto lanovka by mala zabezpečiť to, že sa troška nám rozvinie aj Štrbské pleso, že sa tam bude dať troška lyžovať. Samozrejme, že nebude to zďaleka to, čo je v Jasnej, alebo to, čo je na Liptove, ale možno by to mohla byť taká, jak to nazveme, klubové stredisko, to znamená, že pre pár ľudí, nie masovka, ktorí budú mať ako naozaj dobré lyžovanie. A čo je zaujímavé, čo chceme urobiť, je v zime vyskúšať naozaj prvé profesionálne skialpové stredisko. To znamená, že jednak budeme vyberať za skialp, bohužiaľ, ale doprajeme podmienky také, aby tí skialpinisti mohli úplne bezpečne a kvalitne ísť hore, dokonca si to merať, plus mať nejaké ďalšie výhody, či to bude parkovanie, nejaké miesto na prezlečenie, nejaký čaj a tak ďalej a tak ďalej. Vyskúšame predávať produkt skialpovej sezónky alebo skialpového lístka, jednak vyberať peniaze, ale jednak za to niečo ponúknuť. Takže na to bude Štrbské pleso ako predurčené a malo by mať ako keby takýto ráz. Toto je ako ďalšia záležitosť, ktorá je taká nejakým spôsobom rozvojová a súvisí s rozvojom Starého Smokovca, kde sa pripravuje jednak urobenie lanovky a Jakubkovej lúky, to znamená, že toho vleku, ktorý tam je, mal by sa nahladiť štvorsedačkou, plus by sa tam mal obnoviť hotel MS-70, ktorý už aj zhorel. A k tomu by sa mala urobiť akoby stanica pozemnej lanovky, ktorá ide na hrebienok, dolná stanica, ktorá by mala vyzerať približne takto. Vo vnútri bola vynovená, ale ešte by to chcelo zvonku a vôbec akoby zlepšiť tú funkciu, ktorú dneska plní, aby tam bolo všetko to, čo dneska takáto stanica by mala obsahovať. To znamená, že obchody, reštaurácie, požičovne, a tak ďalej a tak ďalej. A toto je Lomnica, to je zase domena Dušana, takže popíš, toto je zásadná investícia v Tatranskej Lomnici, na ktorej už dneska pracujeme. Asi to nepoznáte všetci tak detailne ako Liptov alebo ako Jasnu, tak nejak tak zjednodušene možno. Toto je úplne nová lokalita v Tatranskej Lomnici, alebo nová. No, lanovku sme sa snažili stiahnuť čo najnižšie dole až ku hotelu Slovakia, alebo čo najnižšie do centra. A odtiaľ by išla nová lanovka, podobná ako je zo štartu na Skalnaté pleso, alebo podobná, taká istá. A vlastne tým pádom by sme dostali to nástupné miesto skoro až do centra Tatranskej Lomnice. Samozrejme, už je tam nejak nakreslená stanica tej lanovky. Vidíte taktiež veľa zelené strechy. Naozaj umiestnili sme tam skoro všetko pod zem, tak aby ako keby v tom vzácnom území neboli na povrchu smetiari a ja neviem čo, nejaké kontajnery, parkovanie, takže vlastne skoro všetko je pod touto stanicou na spodku. Aj nejaké parkovacie miesta, zásobovanie a tak ďalej, pretože toto bude taký nosný systém na Skalnaté pleso a proste či už tá letná alebo zimná prevádzka, toto bude najdôležitejšia lanovka v Tatranskej Lomnici. Toto je nejaká vizualizácia, ale už tiež tak celkom reálne rozkreslená na štarte. Toto vpravo je príjazd terajšej 6-miestnej sedačky. A vlastne takto tiež, ale poviem veľmi, veľmi pracne to muselo byť celé sústredené do toho objektu, ako je teraz. Nesmieme sa veľmi rozširovať, rozťahovať, takže všetko je to ako keby napasované do tej existujúcej stanice a na štarte by vznikol už taký asi finálny úzol tých dopravných zariadení, ktoré vlastne budú fungovať celoročne. S tou lokalitou, neviem Igor, ak chceš, alebo môžem ja. Toto by som troška možno rýchlo prebehol, ako som skrátil. V podstate my tam máme obrovskú lokalitu, volá sa to Lomnické korzo, je to okolo, jak sa to volá, Humna. Okolo Humna je
je pomerne veľa pozemkov, dneska tam už vznikol hotel Kysuce. Celé toto územie by sme chceli nejakým spôsobom rozvinúť a urobiť tak, že, jak spomínal Dušan, 15-miestna lanovka ide z dola, čo najbližšie električke, tak potiahnuť aj tú zjazdovku ponad cestu až dole a samozrejme sú tam nejaké ďalšie objekty, vpravo nejaké šaletíky, vľavo ako hotel, ktorý by tam mohol vzniknúť. Toto je všetko nad tou cestou, jak je Humno. A toto, jak tu bolo spomínané vlastne na hrebienku, alebo vôbec chceme intenzívne využívať aj to leto. Vysoké Tatry sú predurčené na leto, to znamená, že toto je nejaké detské ihrisko, také prirodzené na hrebienku. Tým, ako v zime tam vychádza veľa ľudí kvôli ľadovému domu, v lete by to malo byť práve kvôli niečomuto takémuto. To znamená, že prírodné atrakcie, prírodné veci spojené pre deti, pre rodiny s deťmi, na ktoré je ako ten hrebienok predurčený práve aj tou dopravou, tou pozemnou lanovkou. Chceme body nahradiť cashbackom. Cashback znamená, že za každý nákup dostanete naspäť nejakú cenu, povedzme 2-3% v bodoch alebo v nejakých nových bodoch, nazvime ich GoX alebo Kryštál pracovne. A tieto body budú mať cenu, budú mať hodnotu za začiatku 1 k 1 k euru. Do budúcna by možno mohli rásť. A tieto body budú použiteľné na kúpu čohokoľvek v TMR strediskách. Tu, v Tatrách, na Moltalerii, v Čechách a tak ďalej. Kdekoľvek ich budete môcť využívať, to bude taká naša vnútorná mena. A na úvod tohto celého prechodu na tento cashback, ktorý bude ako troška náročnejší, tak máme pripravený taký pilotný projekt. Skús rýchlosti povedať o ňom. Myslím, že už bolo na čase do istej zmene. Igor vlastne aj naznačil, že tá zmena bude, že proste tie body skončia a ten človek bude dostávať cashback. Tá efektivita v tom pre toho zákazníka je v tom, že momentálne si musel zbierať tie body na nejaké ponuky, ktoré boli k dispozícii, ich bolo strašne málo, ale teraz proste ten človek bude zbierať cashback pri každej platbe a ten cashback vie v podstate okamžite pri ďalšej platbe. To znamená, že on má tú odloženú zľavu takmer okamžite, hej. Nemajú v podstate nejako dlhodobo zbieranú, ale v podstate pri každom najbližšom nákupe dokáže v podstate využívať ten cashback okamžite a tým pádom podľa mňa za nás bude to asi spokojnejší zákazník. Principiálne vidíte 3 logá a tie 3 logá sú v podstate 365, to je 365 banka, vidíte logo GoPassu a samozrejme logo Mastercardu. My sme sa dohodli s 365 bankou, keďže máme záujem mojich klientov, oni majú záujem o našich klientov, spojiť tie dva svety s tretím partnerom, ktorý nám s tým pomáha. A ako ich chceme spájať? No, chceme ponúknuť vlastne zákazníkom vstup do programu, ktorý bude reprezentovať tieto benefity, ktoré sú tu vypísané. Také tie zaujímavejšie sú napríklad zľava na Garmin alebo prípadne nejaká súťaž, ktorá bude pravidelne každý mesiac, zlosovanie o produkty TMR a podobne. Čiže je to taká vzájomná výpomoc jedného a druhého partnera na to, aby sme si rozšírili tú databázu klientov a sprístupnili vlastne tým jednému a druhému svetu v podstate tie benefity, ktoré dokážu priniesť. Nad čím uvažujeme, toto je tak skôr taká vizionárska vec, je mať nejakú takú svoju platobnú kartu, ale nie ďalší nosič, pretože to je otravné, kto chce mať dneska ďalší nosič, ďalšiu platobnú kartu, keď už každý z vás má určite nejaký Mastercard alebo Visa alebo čokoľvek. Chceli by sme ísť do nejakej virtualizovanej podoby a zároveň, aby bolo možné tým kreditom alebo tým cashbackovým kreditom, ktorý človek nazbiera u nás, zároveň platiť kdekoľvek u nás, za hociakú službu. Nielen na online, kľudne na offline, kdekoľvek, kde prídete na náš platobný terminál, prídete, využite ju v podstate či už v Google svete alebo v Apple svete a týmto vlastne chceme spríjemniť alebo zefektívniť vlastne využívanie toho kreditu. Ďalší slajd už je v podstate témou pre kolegu Maťa Choma, takže ja mu odovzdám slovo. Ahojte, dobrý večer. Ja vám skúsim v rekordnom čase povedať 3 hlavné myšlienky GoPassu. A to je GoPass, nie je SkiPass. Je tu ešte niekto, kto si to myslí? Lebo posledný rok hovoríme všetkým, že nie. Nikto, výborne. To sme urobili veľmi dobrú robotu. Naozaj na GoPasse nájdete okrem SkiPassov, vstupenky, akvapasy, festivaly, eventy a tak ďalej, športové podujatia, romantiku, večere zážitkov a kadečo iné. Takže naozaj GoPass nie je SkiPass, to je prvá vec, čo by ste si mohli odniesť dneska.
Druhá vec, na ktorej robíme, je, chceme, aby ste od počiatku, kedy vás prvýkrát oslovíme, až potom, až keď budete v tom stredisku, aby sme s vami boli ako GoPass celou tou cestou. To znamená, že chceme, aby ste nakupovali jednoducho, aby ste na GoPasse všetko jednoducho našli. Chceme s vami komunikovať nielen marketingovo, toto si kúpte, tamto si kúpte, ale chceme, aby sme vám v stredisku hovorili, že váš obojsmerný lístok do Jasnej vám platí aj na to, aby ste išli aj na juh. Na juhu je múzeum lanovky, ktoré môžete navštíviť a tak ďalej. Čiže naozaj chceme s vami komunikovať nielen marketingovo, a chceme s vami hlavne komunikovať personalizovanie. To znamená, že nechceme vám posielať len tak halabala veci, aby ste si niečo kúpili, ale chceme naozaj vám dať to, čo vy momentálne potrebujete. Preto je dôležité, ešte ak sa vrátiš, preto je dôležité naozaj tej kukiny. Nekradneme vám kreditky tým, len vieme, čo momentálne hľadáte. Takisto marketingové súhlasy, to isté. Hej. Ak nám toto schválite, my vám sľubujem, že vám nebudeme posielať somariny, budeme vám posielať naozaj to, čo hľadáte, to, čo chcete a budeme s vami komunikovať personalizovane. Čiže druhá vec, čo vám chceme dovzdať, kukiny a súhlasy sú naši kamaráti. Ďakujem. Tretia vec, GoPass appka. GoPass appka bude náš hlavný komunikačný nástroj v budúcnosti, to je tá naša vízia. Chceme, aby, ako všetci viete, čo žijete v týchto regiónoch turistických, tak cez tú zimu a cez to leto sa vám ako ozve Karel, ktorý by chcel s rodinou přijít ako sa kouknout. A náš sen je, aby ste mu povedali prvú vec. Karle, stiahni si GoPass appku, pretože tam nájdeš všetko, tam si všetko nakúpíš, tam nájdeš zľavy, tam nájdeš inšpiráciu a tak ďalej. A preto by sme boli veľmi radi, aby sme aj z vás, ľudí bežných, ktorí používajú GoPass, aby sme vás mali takých ambasádorov, ktorí by ste nám robili dobré meno. A samozrejme budeme veľmi, veľmi radi, ak nám poviete, čo robíme zle, čo aj robíte veľakrát, ale budeme radi, keď to rozvediete aj do detailu, aj prečo to bolo zle a naozaj budeme stavať na tom vašom feedbacku a aby tie naše služby boli čo najlepšie. Dúfam, že som to stihol v rekordnom čase. Áno. Takže v princípe GoPass nie je Skipass, je to, jak tam bol ten claim, že je to niečo medzi lanovkami, akvaparkom, hotelmi a všetkým dookola. V podstate GoPass by mala byť obchodná platobná brána, ktorá by mala spĺňať vlastne to, čo dáva booking od hotelov, cez to, čo dáva, ticket portál, predaj lístkov, eventov, až po predaj Skipasov. Vlastne všetko, čo je spojené s týmto regiónom, všetko, čo je spojené s TMR a do budúcna by sme chceli, aj bol GoPass využívaný takisto aj u iných partnerov, aby nebol len spojený s nami, ale cez GoPass sa dali predávať, atrakcie, veci v celej doline, parkovné, platiť a tak ďalej a tak ďalej. Mala by to byť apka, na ktorú by sme chceli do budúcna stavať, to je taký môj sen, umelú inteligenciu. Teraz také slovo, čo všetci používajú, v podstate AI, umelá inteligencia je niečo, čo by mohlo byť ten najslušnejší komunikátor s vami a so všetkými klientami, lebo vie akoby vyhodnotiť potreby každého individuálneho klienta, čo sa ináč normálne nedá, lebo keď máte 10 000 klientov, tak veľmi ťažko sa každému ušije niečo na mieru, kdežto tá umelá inteligencia je naozaj nejaký pokrok, ktorý by mohol podľa toho, že vidíme jeho spotrebiteľské správanie, tak mu robiť presne to, čo on potrebuje a neotravovať ho tam, kde to nechce, aby bol otravovaný, ale mu to prinieslo v princípe to, čo chce. Ja len poviem takú pikošku vlastne, keď sme sa bavili s Patrikom Tkáčom, ako by mala vyzerať tá apka do budúcna, tak to by mala byť jedna veľká čierna plocha na tom telefóne, hej? Tam nebude nič, ani jedno tlačítko, nie si niečo stlačím. Tam poviem, čo chcem. Chcem 2 proseka v bare. Áno, tam ťa to čaká, nech sa páči, odpočítavam ti to z kreditu. Umelá inteligencia v podstate cez hlasový tento by zabezpečila vlastne to, čo chcem. Dokedy sú otváracie hodiny. V podstate budem dávať pokyny telefónu, ktorý by mal za mňa akoby riadiť celú moju dovolenku a riadiť to, čo chcem, aby mi povedali. To znamená, že keď niekto príde do doliny, vždy má kopec otázok. A kde? A je to otvorené? Ide? Funguje? Lanovky ťahajú? A teda. To znamená, že od odpovedania na tieto otázky cez prakticky zariadenie ako takého osobného asistenta, zariadenie tých problémov, na ktoré sa akoby pýtam. Takže to by mal byť GoPass do budúcna. Prejdeme teraz k takej asi hlavnej téme, podstatnej, poslednej, a to je nová spoločnosť, ktorú sme predstavili. Je to
TMR Real Estate, respektíve nová firma, ktorej šéfom a tvárou sa teraz stáva Igor Mráz, dlhoročný šéf Tatralandy alebo vodných parkov. A chceli by sme vlastne touto firmou ponúknuť klientom, vám všetkým, jak zamestnancom, klientom a tak ďalej, širokej verejnosti, maximálne využitie developerského potenciálu TMR. Máme veľa priestorov, pozemkov, polorozpadnutých búd, ktoré by sme chceli začať rekonštruovať a v princípe budovať z nich apartmány na predaj, ktoré by sme veľmi radi vyťažovali. To je tak v hrubom a teraz poprosím o nejaké konkrétne veci, ale veľmi stručne, Igor. Skúsim veľmi stručne. Dobrý večer ešte vám všetkým. Ja vás vlastne poteším v prvom rade, že nachádzame sa v posledných 2 blokoch, o ktorých budeme rozprávať spolu s Martinom. Doteraz ste počuli o všetkých strediskách a tie strediská rozprávali o tom, že chcú vstupenky od vás, peniaze, neviem, či mi odchádza dobre počuť, chcú od vás vlastne peniaze, ale táto časť prezentácií sa otáča a ideme rozprávať o tom, ako vám naša spoločnosť TMR môže práve vám dávať financie. Prejdeme TMR Real Estate alebo predchádzajúce reality. Reality sa v TMR nachádzali, nie je to žiadna nová vec, len pred predchádzajúcom období, ktoré bolo pred nami, to bolo v jednotlivých strediskách a robili to jednotliví riaditelia popri svojej práci. Preto sa naša spoločnosť teraz rozhodla, ako šéf hovorí Goratej, za čo mu aj ďakujeme, to zjednotiť pod jednu firmu a ponúknuť príležitosti silnou firmou a rýchlejšie. Keď z minulosti, aby sme aspoň zhrnuli, čo my máme za nami, tak sú to tri nejaké najväčšie projekty, ktoré verím, že evidujete aj vy, ktoré sú súčasťou všetkých stredísk, či akvaparkov vysokých, aj nízkeho Tatier. Keď to pozrieme vlastne v číslach a v celkových číslach, tak ja si dovolím vyťahnuť len to posledné číslo, 1,1 milióna prenocovaní vďaka tým realitám, ktoré sa pod TMR ešte podarilo zrealizovať, a keď to nahrubo poviem, môže to byť 1,1 milióna rožkov alebo pečiva a dúfame, že už návštevníci u nás nezjedia za jeden deň iba jeden roštek. Toto je najzávažnejšia myšlienka tejto prezentácie, ktorá je, že prečo by ste mali investovať práve z Real Estate TMR, lebo tých príležitostí na trhu evidujete viacej a tá základná myšlienka je naozaj, že ľahko sa žije ľuďom v prítomnosti, keď majú zabezpečenú budúcnosť, a to je taká prenesená vec, keď sa ma spýtam, čo to je úspech. A každý si predstaví náhodomenie nejakých vlastne peňazí, ale keď ideme hĺbšie do myšlienky, tak k tomu úspechu potrebujete aj zdravie, čas, kamarátov, priateľov, rodinu a silného partnera. Bez silného partnera to nejde a preto tieto reality, ktoré sú pod Real Estate, je pod silnou skupinou, na ktorú sa môžete spoľahnúť. Pravidelne výnos, ktorý dávame majiteľov, pravidelne vyplácame ročne a nie je to výnos, ktorý my sľubujeme. Tieto výnosy sú, alebo apartmány nestaviame len na holých lúkach a pozemkoch, ktoré niekde nájdeme, ale sú to na základe požiadavky stredisk. Čiže požiadavky stredisk dávajú vlastne o počet apartmánov, ktoré potrebujú postaviť, čiže postavené apartmány už majú svojho klienta, ten klient platí a ten majiteľ apartmánov dostáva určite očakávaný výnos. Týmto pádom tá ponuka apartmánov je vždy limitovaná na tie strediská, ktoré máme, a tým pádom je aj zaručený jednotlivý rast jednotlivých apartmánov do budúcnosti. Čiže je to stabilná investícia. A samozrejme našim predajom, preto sme po TMR, nekončí spolupráca s majiteľom, ale iba začína a vlastne predajom komunikujeme s majiteľom, využíva, ponúkame mu samozrejme benefity, ktoré môže počas celého roka využívať. A poslednú vec, ktorú poviem, naozaj každý nový projekt, ktorý spúšťame, tak z väčšej časti je predaný súčasným investorom a majiteľom, čo ukazuje aj to, že naozaj tie reality robíme správne a dobre a je záujem o ďalšie projekty. Súčasný projekt, ktorý práve realizujeme, je v Bešeňovej. Staviame si to sami pre seba, tie apartmány, ktoré sú na predaj, ostávajú v prenajme a v údržbe, čiže tie kvalitné materiály sa prejavia aj na tých stavbách.
Bohužiaľ ten projekt je už vypredaný a preto musíme bežne pokračovať. Radi by sme vám predstavili vlastne najnovší prírastok, ktorý získal územné rozhodnutie a je vlastne pripravený v najbližšom čase do predaja. To je hotel Lotos, ktorý je pokračovanie Pamukale a pokračovanie myšlienky ako Bešeňovej. Ako my si všetci spomíname, keď z minulosti sme stretli starých rodičov v 50 rokoch, boli naozaj už v šatke a starší a teraz začína byť naozaj ten trend starať sa o svoje zdravie, čo je aj vízia a budúcnosť Bešeňovej, ktorý sa prejavuje záujmom návštevníkov a ako už predtým hovoril, kúpanie sa v termálnej vode vlastne Bešeňovej zobrazuje na vašom zdraví a odoláte tým chorobám, ktoré vás môžu nastať a môžete sa dožiť vyššieho veku a takýto je záujem ľudí o tieto hotely. Sen sa stáva skutočnosťou, keď teraz poviem, keď vidíte na vizualizáciách naozaj pred nejakými 10 rokmi, keď sme s Igorom rozmýšľali o kúpe vodného parku Bešeňovej, tak náš sen bol naozaj vybudovať tam moderný a kvalitný hotel. Naozaj sen sa stáva skutočnosťou, bude to asi prvý infinity bazén so skleneným dnom na streche 9-poschodovej budovy s umeleckým a veľmi pekným spa centrom na streche, čo obohatí tento hotel a ponúkne jedinečnú ponuku pre ubytovaných ľudí. Samozrejme, zdokonalíme a zmodernizujeme vstupný priestor Bešeňovej skrinky a reštauračnú časť. Ďalší apartmánový hotel Skinsky Out, najbližšie pri zjazdovke, nič bližšie nebude existovať architektonický skvost. Myslíme si, že to doplní tú architektúru, ktorá si tie Vysoké Tatry aj zaslúžia. 41 luxusných apartmánov priamo v Tatranskej Lomnici. Tatralandia má absolútne poddimenzované lôžka, je to vlastne zlaté vajíčko a ležia nám vlastne peniaze pod nohami a nevyhnutne potrebujeme doplniť tieto lôžka a dostavať hotelovú časť. Veríme, že v najbližšom čase dostaneme aj na tento hotel územné rozhodnutie a v blízkej budúcnosti, ak postavíme tematický tropický hotel, ktorý bude úplne detálne prepojený so zoologickou záhradou a tie spodné izby naozaj budú s výhľadom na medveďa, na leva, neviem, či na medveďa je teraz trendy, na medveďa, na leva a na iné zvieratá, ktoré budú naozaj zo svojho okna, budete môcť spať vlastne s medveďom alebo s levom. Dobre, jeden z takých posledných a vlastne vizionárskych projektov, ktoré máme a naozaj gigantických projektov, poviem, je oblasť za Tatralandiou, ktorá sa volá Rybníčky. Táto oblasť historicky a z úcty k histórie a tým ľuďom, čo sa v tejto oblasti vyrastali a starali o ňu, tak chceme prinavrátiť vytvorenie týchto jazier. Samozrejme, podľa geologického prieskumu sa pod týmto územím nachádza geotermálna voda, čiže plánujeme navrtať nový geotermálny vrt, ktorý by sme vypúšťali priamo do týchto jazier a došlo by naozaj spojenie voľného kúpania so športom a oddychu. Nachádza sa to úplne v bezprostrednej prírode, je možnosť ako behu, vlastne bicyklovania a v neposlednej rade sme strašne blízko pri Liptovskej Mare. Máme prvý projekt, ktorý spúšťame do predaja, to by som poprosil o video. Dneska vy ste videli ešte video, ktoré nikto nevidel a ako prvý vám dávame informáciu, že kto by mal záujem, je možnosť nás skontaktovať.
Ja len ešte jednou vetou k tomu. Real estate je v podstate firma, ktorá všetky tieto veci, ktoré tu vidíte, stavia nie pre nás, ale stavia na predaj. To znamená, všetko, čo ste tu videli, sú veci, ktoré by mali byť predajné, kde si môže klient kúpiť apartmán, šalet, izbu, viac menej hotelovú, ktorú mu predáme my v nejakom štandarde, s nejakou zárukou kvality veľkej firmy. Ale čo je podstatné, ten apartmán alebo ten šalet, ktorý vám predáme, tak vám ho vieme vyťažovať. To znamená, že my ho vieme používať akúkoľvek inú bežnú izbu, ktorú máme. Takže klient, ktorý príde do Témers a ubytuje sa povedzme v Bešinovej, ani nevie, či spí v izbe, ktorú vlastníte vy ako kupujúci, alebo ju vlastní Témerka na svojej bilancii alebo vo svojom majetku. To znamená, že z pohľadu klienta je to úplne jedno. My jednoducho vyberáme peniaze za tú izbu a delíme sa s klientom, s tým majiteľom toho apartmánu o ten výnos. Máme rôzne programy na to, akým spôsobom to klientovi urobíme. Pre klienta je to investícia. Jednoducho namiesto dlhopisu, akcií a neviem čoho si kúpi apartmán. Ten apartmán má svojom LVčku a keby sa čokoľvek stalo a Témerka skrachovala, apartmán mu stále zostáva na jeho LVčku a má poistenie, že neprišiel v podstate o majetok. To je základná premisa toho celého. No a teraz ešte by som pozval kolegu Martina Ducha, lebo tento projekt sme troška ešte rozviedli ďalej a urobili z toho troška väčší projekt a to je projekt vlastne fondu. Nazvali sme to ako GoPass Property, lebo GoPass je tá nosná značka, ktorú chceme nosiť, alebo ktorú chceme propagovať medzi všetkými strediskami. A tento fond by mal vlastne v sebe zahrňať všetky apartmány, ktoré staviame, respektíve kupovať apartmány a poskytnúť možnosť tým ľuďom si nekupovať priamo apartmán, ale len podiel na tom fonde. Viac vám o tom povie Martin, ja to potom zase shrniem. Ďakujem za slovo. Takže ako hovoril Igor, vlastne GoPass Property je nejaká alternatíva voči vlastníctvu vlastného apartmánu. To znamená, ako TMR skupina apartmány developujeme, staviame, predávame. Pokiaľ máte záujem, viete si kúpiť apartmán napriamo na svoje LVčko. Ten apartmán bude stať 200 000 eur až 1 000 000 eur, podľa nejakej lokality, podľa nejakých rozmerov. Ďalšia možnosť, alternatíva voči kúpe vlastného apartmánu, vlastne je GoPass Property. GoPass Property je fond alternatívy, ktorý vlastne bude slúžiť ako nejaká diverzifikácia všetkých nehnuteľností, ktoré TMR stavia a predáva. To znamená, investíciu do fondu, vlastne investujete do apartmánu a nehnuteľností nie len v Bešeňovej, ale aj v Tatralandii, v Poľsku, v Česku, respektíve teraz máme nejaké povolenie na výstavbu apartmánov v Rakúsku, prípadne v Centrále. Takže rozširujete, respektíve diverzifikujete svoje riziko. To máme nastavený tak, aby dával vyšší výnos ako jedna nehnuteľnosť napriamo, ktorú by ste vlastnili, aby zároveň tá investícia do fondu bola nižšia, ako je výška alebo hodnota investície do jednej nehnuteľnosti a zároveň, aby sme vám vyplácali vlastne nejaké zhodnotenie raz ročne a poskytovali benefity, ktoré budú ešte vyššie, ako by boli pri vlastníctve vlastnej nehnuteľnosti. Takže keď to nejak zhrniem, tak vlastne tie tri hlavné výhody sú nižšia počiatočná investícia do GoPass Property, diverzifikujete svoje riziko, čiže vlastníte nehnuteľnosti nie len napríklad Tatralandy alebo nie len v Centráli, ale vlastníte nehnuteľnosti v všetkých projektoch, vo všetkých krajinách, kde bude GoPass Property pôsobiť. Hovorím, nebude to len Slovensko, nebude to len Liptov, budú to všetky 4 krajiny. A ten výnos je nastavený tak, aby bol vlastne vyšší, ako by bol pri vlastníctve jednej nehnuteľnosti. Prečo je to tak? Pretože fond bude kupovať nehnuteľnosti vo väčšom množstve, to znamená s nejakým vyšším diskontom, a tým pádom bude vlastne možné poskytovať pre našich investorov vyšší výnos. Samozrejmosťou vlastne je nejaká odborná správa nášho tímu a zároveň všetky tieto nehnuteľnosti sú vlastne prenajímané späť do rezortov TMR za nejaký pevný nájom a potom zároveň na nejaký upside podľa reálnej vyťaženosti. Preto vlastne, ako ste videli možno na slade predtým, cieľíme na nejaký výnos 6 až 12% ročne s tým, že hovoríme, pokiaľ veríte TMR-ku, pokiaľ veríte celej skupine, tak môžete veriť GoPass Property, pretože do GoPass Property dáme len projekty, ktorým veríme my sami, do ktorých by sme investovali my sami a do nášho vlastne GoPass Property investuje aj viac menej celý manažment TMR-ka. Je to tak zjednoduším. Tu sú nejaké projekty, ktoré teraz už vlastníme alebo pripravujeme akvizíciu. Apartmány jednak v Bešeňovej, tie vlastníme. Budeme kupovať
nejaké apartmány v Centráli, budeme kupovať apartmány v Sazanke, ktorú teraz staviame, a vlastníme už nejaké apartmány v Poľsku. Ďalšou možnosťou, ako investovať cez GoPass od ešte nižšej sumy, bude zatiaľ na nejakým testom platforma InvestBay, ktorá vlastne ponúka investíciu do rekreačných nehnuteľností. Tá investícia je minimálne 100 €. To znamená, že vy si viete kúpiť časť apartmánu, časť chatky. Skúšame to vlastne s predajom jednej chatky v HVTčku, kde si viete kúpiť jednu časť HVTčka od 100 €. A tým pádom vlastne podieľať sa aj na výnosoch z prenajmu tejto chatky. Poviem to možno ešte takto, že každý hovorí, aké temerko drahé, respektíve aké sú všetky skipasy drahé, tak my hovoríme, poďte investovať s nami, podieľate sa na tých výnosoch s nami. Ja len možno ešte jednu takú zásadnú vec k tomu fondu. Je to taký pokus, alebo taká možnosť, že chceme skúsiť našich klientov nielen jak by som to slušne povedal, stržňovať na peniazoch, aby u nás platili, ale možnosť sa na nás aj priživiť. To znamená, že kto si akoby kúpi od nás apartmán, dokáže s nami podnikať, tak chceme vytvoriť priestor na to, že na výnose z toho apartmánu, ktorý budete vlastniť buď priamo, alebo prostredníctvom fondu by ste mali zarábať aj vy. To je jedna možnosť, kedy chceme vtiahnuť v princípe celý región, ale nie len ako región, ale všetkých ľudí akoby na Slovensku, ktorí majú záujem. Poďte sa zviesť, ako povedal Martin, na úspechu TMR. Druhá možnosť, ktorú rozpracovávame, je to zatiaľ v plienkach, je to, že nechceme všetko robiť sami. Chceme dávať tomuto celému len nejakú fazónu, nejaký rámec, ale chceme, aby miestni podnikatelia robili s nami. Aby bufety, hotely, možno niektoré prevádzky, ktoré nie sú úplne kľúčové, povedzme, robili rôzni menší prevádzkovateľia vo franchízovej nejakej spolupráci s TMR, kedy my sme tomu robili marketing, my sme tomu nastavili pravidlá. A máme už pár takých pokusov, kedy však tuto už máme nejakých partnerov, ktorí prevádzkujú jednotlivé bufety, povedzme Bernardino na Rovnej holi a tak ďalej, kedy budeme radi, keď sa miestni podnikatelia do toho zapoja, aby to nechápali len to, že TMR berie prácu tým miestnym. My sme boli radi, aby sme my nastavili to, aby sme získavali klientov sem, vymýšľali tie nové veci, tie inovácie, a aby sme všetci spoločne tu na Liptove žili v kľude a miery a bohatli, tak ako dokázali bohatnúť naši predkovia, lebo Liptov bol vždy veľmi bohatý. Na záver, je to taký nejaký nový spôsob, ktorý my sme chceli komunikovať s Liptovom. Dúfam, že sa to stretne s odozvou. Chceli by sme takto ako každý rok povedať to, čo sme urobili a čo plánujeme, ktoré z tých plánov sa zmenili, ktoré sa zrušili a ktoré na novo pribudli, aby ste vlastne vedeli, čo sa deje, lebo počúvam tu strašne veľa reakcií z Liptova, od Liptovčanov, od obyvateľov, od podnikateľov, čo vlastne tam robíte, prečo toto nerobíte, prečo tamto nerobíte. Chcel by som ukázať, čo robíme, čo chceme robiť, ale hovorím, niektoré veci sa nedajú, aj keď by sme ich chceli robiť, proste jednoducho nejdu. Hlavne Jasná sa nachádza v Národnom parku. No a teraz vás všetkých pozývam na malé občerstvenie, ktoré z našich zásob nám zostalo. Čiže všetci, čo ste vydržali, nech sa páči. Pripravený som na otázky ja, aj moji kolegovia.